Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Dnes začíname novú sériu. Budeme sa venovať stacku menom MERN. Stack to je súhrn technológií, ktoré navzájom spolu súvisia, spolupracujú spolu. Príkladom na stack je napríklad LAMP, to je Linux, Apache, MySQL a PHP. V dnešnej dobe, v dobe boomu JavaScriptu je populárny stack MIN, sa to píše MEAN, to znamená miesto tohoto R je tu Ačko, a je to MongoDB, Express, Angular a Node.js. My budeme pracovať so stackom MEN, čiže MongoDB, to je databáza, Express nám umožní vytvoriť server, React to je JavaScriptová knižnica od Facebooku, používaná na tvorbu užívateľských rozhraní. A Node.js to je prostredie, behové prostredie pre JavaScript na strane servera. V dnešnej lekcii si ukážeme, ako sa dá pracovať s tým Reactom. Tento spôsob nebudeme používať, použijeme ho iba dnes, pretože bude to spôsob, kde budeme priamo na stránke používať jazyk JSX, čo je vlastne rozšírenie HTML. No a ten jazyk sa bude počas runtime, počas behu browsera, čiže prehľadača, prekladať do natívneho vanilkového JavaScriptu. V ďalšom priebehu potom už ten preklad urobíme pred nahraním našej aplikácie na server. Nájdeme si React. Tu máme na stránke Facebook github.io / React náš React. Klikneme na tlačítko Start. Vrátime sa na inštalačnú stránku a tu si stiahneme HTML súbor. Ale ešte skôr si pomocou terminála pripravíme náš priečinok, bude sa volať Mernko, presunieme sa do neho, spustíme si aj Microsoft Visual Studio Code, teraz si do toho priečinka stiahneme ten súbor, pravé tlačítko uložiť odkaz ako a zmeníme ten názov, nepoužijeme hello.html, ale použijeme názov index.html. Nájdeme si ten náš priečinok menko, tu je uložiť, máme ho tu, pozrieme sa na jeho obsah. Klasická HTML stránka, tu máme hlavičku, titulok stránky zmeníme na MERN. A nahrávame tu tri skripty. React.js, React.js a Babel. Ten Babel.js nám umožní skompilovať najnovší JavaScript ES6 do ES5 a tiež kompiluje aj JSX, jazyk rozšírenie HTML, ktoré používa React. Máme tu element div s ID root, no a tu vytvárame komponent. Komponent to je základný prvok Reactu a ten komponent bude vlastne veľký text s nápisom Hello World. Ja ten nápis zmením na miet ochrany ni zámkov ni závorov. Uložím to. Spustíme si server, ten som si nainštaloval pomocou NPM manažera,
To znamená, že mám nainštalovaný aj program Node.js. Ten server som si nainštaloval globálne, takže ho môžem pustiť z hociktorého priečinka. A tu máme našu prvú React stránku s daným textom. Teraz si bližšie popíšeme, čo sa tu vlastne deje. Máme tu objekt React DOM. K tomu objektu React DOM máme prístup vďaka tejto knižnici. Keby sme ju zakomentovali blokovým komentárom, uložili, tak vidíme, že teraz stránka nefunguje. Zobrazíme si terminál. Máme tu referenčnú chybu a React DOM nie je definovaný. Takže to vrátime späť. Uložíme. Teraz to funguje. Takže sa môžeme na ten React DOM pozrieť. Vidíme, že je to objekt a jednou z jeho vlastností je funkcia renderovanie. Tú funkciu pri objekte je, hovoríme, metóda, hneď ju využívame. A tá funkcia má dva parametre. Prvým parametrom je komponent. To, čo chceme na stránke zobraziť. Môžeme si ten komponent dať aj mimo. Môžeme ho pomenovať ako chceme. Komponent, ja dám, že čo. Čo chceme zobraziť? Chceme zobraziť veľký nadpis. A jednotka, ten najväčší možný nadpis. A nahradíme teraz ten pôvodný text to premennou čo. Co. Uložíme a vidíme, že to stále funguje. No a je to zaujímavá vec. Premenná a nie je to číslo a nie sú tu okolo tohto textu žiadne uvozovky. Ako je to možné? Skúsime vytvoriť nejakú premennú. Čo dvojka rovná sa. Takto vytvárame premennú, ktorá je hodnotový reťazec. Ale tu vidíme, že tu nie je žiadny apostrof, žiadne uvodzovky. A1. Ty si tam nebol. Rozkazujem ti, aby si tam nebol. A ukončíme aj jednotku. A vidíme, že je to syntaktická chyba. Ako je to možné, že to nie je syntaktická chyba tu? Je to kvôli tomu, že tu nie je typ text JavaScript, ale typ text Babel. Keby sme ten typ dali preč, tak defaultne sa nastaví typ JavaScript. Keď sa stránka obnoví, tak vidíme, že je tam syntaktická chyba. Tak to vrátime späť. Prvý argument nám určuje, aký komponent chceme zobraziť. Chceme zobraziť komponent, ktorý bude napísaný veľkým písmom a s takýmto textom. A druhý argument nám určuje, kde ten komponent chceme umiestniť. Chceme ho umiestniť na stránku dovnútra elementu s ID root. Takže môžeme si vytvoriť aj druhú premennú, kde. Že čo a kde. Uložíme,
vidíme, že to stále funguje. Teraz si ten element preskúmame. Preskúmať. V hlavičke máme tie tri skripty, ale vidíme, že React sem už pridal niečo navyše. Už je ten dom zmenený, pribudol to ďalší skript. No a tu je ten vanilkový JavaScript, kde je také isté, ako sme písali. Aj renderovanie máme tu rovnaké, len ten komponent čo je napísaný tak, aby to bolo v súlade s vanilkovým JavaScriptom. Nie je tu žiadna premenná, okolo ktorej hodnoty nie sú tie apostrofy alebo úvodzovky. Takže mohli by sme tie naše aplikácie, reaktové aplikácie písať aj vo vanilkovom JavaScripte. Takže vtedy by sme museli písať ten komponent takýmto spôsobom. No a sami uznáte, že ten spôsob, ktorý je momentálne použitý, je krajší ako tento spôsob. Skopírujem to. A tuto máme jeden riadok a môžeme si to porovnať. Takže miesto tohoto riadku by sme mohli písať toto. A bude to fungovať, keď z tohoto urobím komentár a vrátim sa k normálnemu JavaScriptu a pozriem sa na stránku, tak to funguje. A vidíme, že pozrieme sa na tú hlavičku a vidíme, že tam zmizol ten skript, ktorý tam bol predtým, pretože teraz je priamo tu. Je to teraz normálny JavaScript. Končím túto lekciu, kde sme si ukázali úvodnú aplikáciu v Reacte s využitím kompilácie počas behu programu. A tento spôsob nebudeme v ďalšom používať. Tú kompiláciu urobíme ešte predtým, ako umiestnime našu stránku na server. A využijeme na to webpack. A ešte môžeme pridať k tomu elementu aj nejaký štýl. Vrátime sa späť k tej JSX verzii. No a keby sme tu chceli pridať nejaký štýl, napríklad použiť Bootstrap. Zaujímavé, React je od Facebooku, Bootstrap je zas od Twitteru. Klikneme na stiahnutie a vyberieme si prvý odkaz, aby sme nemuseli ten Bootstrap sťahovať. Využijeme Content Delivery Network. Pridáme to do hlavičky. No a teraz ideme použiť tú triedu. Keby sme to skúsili takto, trieda container. A Jumbotron. Uložili a išli vyskúšať. Tu máme varovanie, neznáma vlastnosť trieda. Nechcel si náhodou použiť class name. Je to kvôli tomu, že class to je JavaScript trieda. Takže nemôžeme použiť class, musíme použiť class name. Uložiť. No a teraz vidíme, že nám vznikla reaktívna stránka s využitím Bootstrapu.
Toto je už naozaj koniec.